Michalovciach sa konala Fight Mania v štyroch bojových umeniach. Oficiálne váženie bojovníkov sa uskutočnilo v obchodnom centre v Michalovciach. Michalovčania mohli počas uplynulého víkendu zažiť Fight Maniu, štyri bojové umenia, box, K1, MMA aj Muay Thai. Organizátorom podujatia bol predseda klubu MMA Team Slovakia Michalovce Tibor Šimonič. Deň pred zápasmi absolvovali všetci bojovníci oficiálne váženie. Váženie oficiálne je kvôli tomu, aby zápasník dodržal stanovenú váhu, čiže musí sa prezentovať fyzicky na vážení, postaví sa na váhu, musí navážiť stanovenú váhu, aby sa stretli dvaja rovnocenní borci, čo sa týka váhy. Už sa tam fotí zápasník, majú sa možnosť vidieť navzájom prvýkrát pred zápasom. Vo Fight Money sa predstavili bojovníci z Michaloviec, Trebišova, Bardejova, Popradu, Košíc či Brna. Celkovo sa odohrá 14 zápasov v jednotlivých disciplínach K1, čiže K1, MMA, Mixed Martial Arts, Thai Box a Box. Čiže spolu je tam 28 zápasníkov, ktorí 14 zápasov sa postavia z očí v oči a pobijú sa o víťazstvo. Zúčastňujú sa tu majstri Slovenska, účastníci rôznych medzinárodných súťaží, čiže úroveň bude, si myslím, dobrá. Zápasníci, ktorí sú ako na nižšej výkonnostnej úrovni, budú vystúpia v predzápasoch. V predzápase vystúpili Jakub Šimko z klubu MMA Trebišov a Dávid Cinčák zo Zemplín Box klubu. Medzi favoritov patril 20-ročný Dominik Engel z domáceho klubu MMA Team Slovakia Michalovce, ktorý je v kategórii do 75 kg úradujúcim majstrom Slovenska. Dominik sa tomuto športu venuje 3 roky a na Fight Money sa predstavil v absolútnom finále večera. Moje úspechy sú v podstate, som majster Slovenska a som aj šampión v klietke Pitch Gay Fighting, čo usporiadavali turnaj v podstate. Mám tam 5 víťazstiev a jednu prehru. A celkové moje skóre je 14 zápasov a z toho sú 3 prehry a 11 víťazstiev mám. Tak ma len kamarát jeden deň zavolal, že poď skúsiť, no a ja som tak idem, tak nemám čo doma robiť. Ale teraz mu neuveriteľne ďakujem, lebo keby som netrénoval MMA, tak skončím niekde na ulici a skončím jak troska, jak alkohol, alebo také, takže MMA mi tak sa dá povedať zachránilo život. Mne to chytlo, ja som to videl pár zápasov, bol som na gala večeru a prišiel som na tréningy. Predtým som videl vlastne ešte tajský box, to mne chytlo víc. Zapasil som v Polsku na memoriálu Pavla Kaminského. To bolo taký jediný väčší zápas ešte pak s Miroslavem Kubanem a inak amatérske zápasy. Všetci bojovníci sa v ringu postarali o adrenalínový večer plný bojov. Ak ste toto podujatie zmeškali, na Silákov sa môžete prísť pozrieť do obchodného centra aj 18. augusta. Uskutoční sa tu svetový pohár silných mužov. Z Michaloviec, Anna Činčárová.